Čau tě borci, dneska zdravím pro další recenzi na tuto šmakocinku, akorát Majky, čiže Cannibal Ferox, prichuť Straw Buddy Kiwi Crush, hej, čiže fú, tak, takže to bude nejaká... Jahodové kiwi. Straw Buddy, tak, to není strawberry, aha, takže krvavá... to bude nejaká krvavá kiwi, čiže to bude nejaké kiwi prichuť, to sme veľmi zvedali, lebo kiwi sme niečo už mali, raz kiwi. Ale nechutilo to ako kiwi. Hej, viem, bolo to nejaké čudné umelé. Takže tak, táto vlastne firma Cannibal Ferox, nie je to firma Cannibal Ferox, to je názov Cannibal Ferox, vyrába to firma Chaos and Pain. Toto balenie má 280 gramov, je to vlastne naša prvá recenzia na túto na takúto vlastne od tejto firmy Chaos and Pain. Viem, že ešte majú napríklad Cannibal Ferox Amped, Cannibal Riot a ešte majú dosť týchto produktov, čiže aj tie určite poskúšame. Toto je náš prvý produkt od Chaos and Pain, takže sa na to veľmi tešíme, dostali sme vás nejaké ohlasy a tipy, že vlastne, že dosť dobre nabudenie z tohto, tak som na to veľmi zvedavý. Takže poďme si povedať teda vlastne ten supplement fax, nachádza sa tu vlastne teda 25 dávok, ešte ako som spomenul, je to 280 gramové balenie. Jedna odmerka One Scoop má 11,2 gramu, čiže dosť veľká. Tako je mod. Také niečo. Recenziu dáme do popisku. Jasné. Takže poďme si teraz vlastne povedať teda zloženie tejto pumpy. Takže nachádza sa tam citrulín malát, 4 gramy, alebo 4000 mg. Beta-alanin 3200 mg, kreatín monohydra 2000 mg, beta-anhydros 1500 mg, N-acetyl-L-tyrosin 750 mg, kofeín-anhydros 450 mg, čiže dosť veľká dávka kofeínu. Asacia rigidua, to neviem čo je, ale 200 mg, ale zistíme. Alebo ak to viete, tak to napíšte do komentáru. Orchilan, Cambidium, Goeringi extract 125 mg. Čiže môžete napísať, čo to je, ak viete. Sinefren HC 85 mg, Astralagus 25 mg, Panax, Notogin, Senk 25 mg, takisto nevieme. Dva zaujímavé zloženie to má. Potom tu je nejaký Nupept 20 mg, Bioperin 10 mg a Johimbin HCL 3 mg. Takže tak. Matrix. Hej, to sa mi páči na týchto pumpách, že to je presne popísané tak, ako čo to presne má, čiže viete si to nastaviť podľa seba potom. Dobre, čo to také ešte píšu? Od upozornenie, hej, nemôžete, ak nemáte 18 rokov, ako vám to viem vždy, Mišo už povedal, že ak máte 17,5, tak už môžete. Tak, ale Majky je Majky. Čo tu je také? Nekonzumovať pred spaním, to je jasné. Jasné. Neprekračovať možno... Dávku? Hej, a že nepoužívať to viac ako 8 týždňov. Akože v kuse, hej, takže... A však to všetci viete, že netreba to pumpy dávať každý tréning. Stačí raz za čas, alebo každý druhý, alebo proste podľa pocitu a potreby. Potom tu tak píšu, že vlastne ako teda štartovať, dávkovať. Ako začať s dávkovaním. Takže vlastne tu je napísané podľa váhy, hej, čiže... do 150 libier, čo je tuším, to je nejaká polovica, libri sú cirka polovica na gramy, hej, čiže nejakých 70 kg by sa mala užívať štvrť odmerky až pol odmerky, potom do 200 libier, to už by mohlo byť okolo 90 kg, okolo 90 kg, tak tam sa vlastne užíva pol odmerky až jedna odmerka, a nad 200 libier, čiže to už môže byť 90 kg a vyššie. Takže, čo tu ešte máme? Víš, už také zaujímavé, takže poďme si to otvoriť. Ako som asi nejedol. Koľko zaujímavé to je ten idiot? A dobre, všetko. Poncirujúc, áno. Dobre, otvoriť. A to musí byť otvoriť ako vždy. Má také tie... Pazúry, čo si nestrihá aj pol roka. 2,5. Teraz sa mu trošku zabrusili v robote, zašpinili. Ale máme tu odmerku na vrchu, chlapci, že to je dobrá správa. Vňa to pekne. Vulky nás dneska natáča, nechce byť na zabere, lebo... Má tento syfilis, takže Luky mu ako teda, on má 90, tuším 94 či 95 kg, takže on si môže zaslúžiť tú jednu. Ja mám nejakých 106, 107, 108. To je na váhu, 88. Takže jedna odmerka tiež a Mišo teda pol odmerky. Za veľa. Takže takto to dneska bude rozdelené. Ty si zapal. Takto to dneska bude rozdelené. Všetci podľa zásoha, podľa kg, ako makajú. Samozrejme, že sa nám dojem.
Ešte my tam ešte nabijeme jednu celú kopcovi tu, ide to Majky. Ale nejde cvičiť. Ale báda, cvičím si. A cvičím si. Takže, poďme si to rozmiesať, zamiešam to aj vo kýmu, nebo chodnám. Budeme teraz na tréning, máme tam drepy, jednoručky ťažké a myslím, že hrazda. No. No. Takže tak, potom sú tam nejaké ruky. Dobre, takže ideme tu ochutnávať, čo ruky potom vypije. Chuť super, nemám čo vytknúť, není to ani kyselé, ani sladké, je to také akurát, rozpustnú sú úplne bombové, neostalo tam absolútne nič, to som trošku zamiesal lyžičkou, takže super, a už začínam cítiť také... Hej, ten beta-hladit. Je tam až taký skoro 4 gramy, no. Mišo teda si zajebal teraz možno aj zo 7, takže on to musí cítiť. Takže po tréningu vám dáme vedieť, ako to šmakovalo, šlapalo a... Vidíme sa chvíľku, čaute. Čaute borci, sme potreňovaní po odskúšaní Cannibal Ferox od firmy Health and Pain. Popiči pumpa, šlapalo to, taká najväčšia výhoda, čo sme zažili, tak to bolo brutálne nabudenie, čiže taký dosť veľký fokus, čiže tak aspoň ja, čo môžem povedať za seba, tak som bol veľmi sústredený, úplne som sa sústredil na to, čo idem robiť, aké opakovania, presne akú váhu, veril som si, aj také dosť to pomôže, že ste taký namyslení, taký, že proste, že si veríte viac ako inokedy. Potom, čo bolo super na tom, tak hneď ma to, tá pumpa zahrialo, že som bol celý čas zahriatý už na začiatku tréningu, že som sa aj dosť potil, ale zase na jednej strane to dobre, pretože som mal zahriaté telo hneď, čiže som nepotreboval nejakú brutálnu rozcvičku alebo niečo také. To bolo tiež super. A tretia vec, že vlastne celý tréning som nepocitoval nejakú únavu, alebo čiže proste v kuse som šiel a to bol dlhý dvojhodinový tréning, ťažké váhy, takže a celý čas bola sila a nezlyhal som, proste som sa ešte skôr prekonal. Čiže by som to veľmi dobre ohodnotil, tento Cannibal Ferox, a to sme si dali iba jednu odmerku. Čiže teoreticky by sme to ešte mohli skúšať na viacero, ale myslím, že tá jedna odmerka úplne stačí. Čo bola nevýhoda? Kokos, no neviem, ako nebolo mi zle z tej pumpy, to bolo... Žiaden crash zatiaľ. Chuťovo dobre, no neviem, no, asi ani nemám nejakú nevýhodu tejto pumpy. Možno, že taká mierna nevýhoda, že není to niečo zase ako psychotik, alebo I am God, alebo taký rage. Žiadne psychostavy. Že nie ste proste ako keby vám teraz niekto pichol adrenalín, ale proste dáte si taký kľudný, sústredený tréning, v pohodičke, v kľude, neponahľate sa, veľké váhy, precítite to, sústredenosť. Proste toto je skôr taká pumpa pre takých ľudí, ktorí sú dosť vybušní a agresívni a nepotrebujú ešte viac zvyšovať tú agresivitu. Tak by som to asi nejako nazval. My sa s chalami dohodli, že to ohodnotíme 10,5 z 10, pretože nás to celkom milo prekvapilo. A čo ešte nakoniec? No, ak sa vám tieto naše recenzie páčia, môžete to lajkovať, šerovať, zdieľať, komentovať. Napíšte nám váš názor, čo si myslíte, že čo robíme, či to robíme dobre, či zle, alebo čo by ste zlepšili. Nech aj my vieme, že čo zlepšiť a... Čo by ste ešte rádi uvideli. Jasné. A každopádne túto pumpu si môžete cez nás zadovážiť, stačí napísať na stránku na Sipsa, výborná cena, stačí napísať dodanie na druhý deň. To je asi všetko. Takže vidíme sa pri ďalších recenziách, nezabudnite sypať, nasypte sa s nami a čaute pri ďalšej recenzii. Čauko.